Výborne. Dobre ideš, skvelá práca. Záľčou. Tanička bola prvýkrát teraz naľavo, na sedačke. Dobre, okolo mamči, tam je mamča. Okolo mamči, tanulín. Výborne, záľčou. A pokračujeme ďalej. Dá mamo, aj keď tu. Máš dole k vleku, dobre tam to pomaličky k vleku. Výborne. To máme zatiaľ bez obúčku. Vybrzdíme si, vybrzdí si ten útok, výborne. Vybrzdí si. Rovno rovno na sedačku. Doprava, tam.